Janička, ahoj, to som ja, tak idem ti spraviť teda to videjko o perfúzore, dobre? Tu je. To je on, perfúzor. Tu sú také skratočky, ja ti vysvetlím všetko. Tuná sa zapína. Následne hneď vidíš všetky skrátky. Ono na začiatku ukáže 111 222 555. To sú akože rýchlosť dávkovania, len tak na rýchlo, len tak preťukne. Tuná kliká, bliká, že chce striekačku. Toto sa točí, keď sa podáva. Toto F-ko znamená, že to je špeciálna funkcia. To je priradené k týmto nad tými číslami v tom zelenom. To sú všetko špeciálne funkcie. Toto striekačka sa kliká, keď potrebuješ vymeniť. Že máš tu na máš 20 striekačku a ideš tam do napríklad 50. Tak vtedy si klikneš špeciálnu funkciu, toto sedmičku, vymeníš. Ale predtým samozrejme stopka. Stopkou, toto stop a štart je čisto len na infúzie. Čisto len na dávkovanie. Na nič iné to neslúži. Toto pri 5-ke, to je také Ečko grécke, to je infundovaný objem celkový, koľko si podala napríklad za poslednú hodinu. Klikneš so špeciálnou funkciou F-ko, 5-ka a ukáže ti, koľko si podala. Samozrejme nemám tu nič, tak mi neukáže nič. Toto je baterka, si klikneš a ukážete, že aký je stav baterky aktuálny, ale ten je zobrazený tu na. Keď je takto, tam sú také tri stopce, ale to už úplne nevidno, tri také čiarky. Teraz je plná, je čierna, keď je jeden preč, tak je menej, druhý preč menej a keď je už nič, keď je prázdna, tak ti ťuťka, to nám bude alarm, že baterka bude stále blikať. Čo ďalej? Toto je desatina čiarka, slúži, keď si chceš dať. C-čkom sa vymazáva, ukážem ti tú desatinu, ťuká nič, týmto vypínaš alarmy nad minútu, potom začnú ťukať ďalej. Nemám tam striekačku, tak neviem, či dačo pôjde, asi nie. Ďalší, toto CC, to je taký počítačový mod, keď máš pripojený perfúzor k počítaču. On dokáže spraviť takú vec, že zaznamenáva aktuálny venózny tlak. A to sa používa len pri pacientoch, ktorí sú na jiskách, alebo teda na árach, ktorí sú zaventilovaní, zaintubovaní a majú centrálny venózny katéter, meria centrálny venózny tlak. A týmto prispôsobuje, že začne dávať alarm, keď pôjde proti tlaku, pretože keď je tlak v obvode pri napojenej, vieš, tam máš striekačku, hadička je napojená na centrálny venózny katéter, tak ono vie, že tá norma je 10 až 15 mm ortute a keby dávalo nejakým väčším pretlakom, náhodou, že sa pokazí stroj, tak hneď začne pípať alarm, že zle. A takisto, keby poklesol centrálny venózny tlak, že je nejaká stáza krvi, tak ono by cítilo, že ide proti nejakému odporu. Proste vie. Dokáže to rozlišovať. Čo ďalej tu máme? Toto je standby režim. Keď dlho nebude sa nič robiť, tak sa aktivuje. Všetko ostane nastavené v pohode, len nebude vidno, nebude svietiť displej, ktorý odoberá istú časť energie. Standby režim. Standby je zostať tak, akože nehať tak. Toto som ti vysvetlil. Bol. Je skrátka bolusu. Ono vždycky, dám si to na striekačku, ukážem ti to. Soška tam vypípuje alarm.
nejaký, ale neviem, ani pán Boh nevie aký. Niečo s hodinkami. Standby režim sa išiel zapnúť. Teraz bliká už len striekačka, idem ju tam dať. Spôsob. Toto dohora vysunúť. Keď si to nedáš dohora, tak s tým nejde pohnúť. Musíš to mať dohora a vysúvať. No, toto iba k sebe a do jedného, do druhého boku. Striekačka len tak. Vždycky ide tými krídelkami sem. A samozrejme toto ti musí ísť presne tu na cvak. No. To asi len tak ľahko nepôjde. To sme tomu dali. Ja to tam pucnem, ale ty to už len uvidíš. Neviem, či to bude dobre vidno, ale snáď hej. Čo takto to vyzerá, tak to je to teraz dobré. Striekačku hneď rozoznalo, že to je 20-ka, hneď napísalo. Aj že je dobre kliknutá. Musia byť aj tieto, tento krížik musí byť presne v tomto, tu nás sa to dá presne dať. Samozrejme aj tento držiak. No, ja keď sa s týmto popohybuje všetko, tak ono to hneď hlási alarm, že niečo už nedrží dobre. Bolus sa dáva, ono ti ukáže teraz 800, lebo 800 ml za hodinu sa dá dať bonus. Dáš to špeciálnym tlačidlom F, F svieti, musí to svietiť a bolus. 800 ml za hodinu dokáže dať bolus. A ty to teraz dokážeš vyvolať tak, dáš F-ko a držíš bolus. F-ko už nemám držať, aha. Počkaj, toto je zobrazenie. No, on má tak pípkať, bastard. Nie je to ale ľahké. Po každom mililitri by to malo pípnuť, keby dávam, ale ono proste, to nám chýba hadička a tlak. To je... Je to taká vec, no. Asi najprv štart. Nastavíme si nejaký objem. Vynulujem C-čkom. A on už podáva. Lebo to zistíš takto. Že už sa krúti, to znamená, že už podáva 0,1 ml. Dám stopku. Zastavilo. Vynulujem objem a dáme nový, akože. Ale striekačka ostala tá istá. Dáme... Ja neviem. 15,9 ml za hodinu. Je to tam. Štart. Už sa krúti, takže už to ide. Hej, už akože z 20-ky podáva 15,9 ml. Ale zrazu doktor povedal, že nie, dačo nám odchádza, je tu na ja neviem čo, aký roztok, chceme bolus. No tak musím chytiť. F-ko zistím. 700 mi dokáže podať, lenže ja mu musím podať celý ten bolus zachcaný. Takto, presne, toto je ono. Po každom mililitri teraz zapípa. Teraz píp a už podávam celý bolus. Ono aj na pieste by to bolo vidno. Vidno to, vidíš? Ja nepohybujem, piest ide 10 a nižšie a podáva, po každom mililitri pípne. To je, musíš to ale držať, vidíš, držím oba, aj F-ko, aj bolus. A podáva bolus. Dobre, ja som to pustil, inak by to dalo ďalej. A alarmy vypneš týmto. Na minútu som stíšil alarm. Ale ono, vidíš, tu nadáva taký... Nít tlak. A tlak je týmto P-čkom. Môžeš ho nastaviť na jednotka je najnižší tlak, 2 a 3 je najvyšší tlak.
to je tlak v hadičke, ktorý ono bude detekovať a podľa neho sa bude rozhodovať, či ešte ide podať alebo nie. Lebo keď ide proti veľkému tlaku, tak sa zastaví, aby nepoškodilo pacienta. Keď ho dáš na najcitlivejší, na jednotku, to F-ko a tlak je na trojke. To znamená, že najvyšší tlak, že dokáže pretlakovo pôsobiť, lebo predsa krv dáva nejaký odpor, keď podávaš liek, tak dokáže to tak spraviť, no. To som ja už nastavil. Asi to radšej pustíme. Teraz je aký tlak? Jednotka. No to je na hovno. Dáme na trojku. Funkcia. Už to je nastavené. A tu na je pozastavený blikajúci alarm a toto je ono. Toto je to, čo som pozastavil. 2 minúty to dokáže ísť, potom znova treba stlačiť toto, lebo je píp, píp, píp. A týmto sa vypína. Infúziu mám zastavenú, to ti indikátor zastavenia je toto. Aj spustenia, ono sa to točí, vieš, koliesko. Tu na ti presne detekoval, že to je 20. Ale teraz to vypnem, môžem vynulovať. A vypnúť. 2 sekundy podržať pri vypnutí. Vypnutý. Hotovo. Takže to je taký malý návod pre chunča. Dúfam, že budeš... Že si porozumela, čo som ti tým chcel povedať, moja. Ľubím ťa, chumčo.